Veľmi ďaleko. Na sochu tak. Sa pôjde stromček pozrieť. Chce si tá knižku? Áno. Ja si tu čítam kníž. Vidím už aj tvoje číslo. Áno. Tato je tvoje číslo. Však? Áno. Tvoje číslo. Jelko. To je aké? 8, 0, 5. 8. 8. Prečo 8 si povedá také. Osmička. Taký snehuliačik, to je osmička. Snehuliačik, osmička. Jeden stromček pôjde veľmi skoro na Rexík. Na Rexík beh. Na Rexík beh. A si tu vyčitujem. Ale ten Rexík bol veľmi ďaleko a skoro veľmi. Veľmi skoro a veľmi ďaleko. Takže museli veľmi dlho cestovať. Ako cestovačka politola. Museli ísť hore, dole, hore, dole. Ako tobokán. Aj stromček. Pôjde prvý stromček na cestovačku. Mi povedal a práve on odišiel. Ten prvý stromček pôjde na cestovačku veľkú a dlhú. Až do noci bude cestovať. A bude mať dlhý šach. Keď bude veľmi, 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 veľmi tmá. Ešte veľmi šach. Keď bude po Rexíku, tak vtedy pôjde ten šach. Vytlačiť a najprv bude detský stromový šach a potom bude veľstársky šach, potom bude dospelácky šach, potom bude školácky šach a potom nakoniec ujovský šach. Tak dobre sa mu spalo, že až zaspal do rána, sa zobudil a potom o upicost išiel na jas. A sietko zjel. Ňom, ňom, to je sladké. Opäť išiel. Keď opäť išiel do vane, tak vtedy to za... Tak vtedy mal sa pred... To bolo pred behom a musel sa dobre nachystať, najesť sa, obliesť, bundu si dať a na ňoho Rexíkové tričko, potom číslo, potom ísť a potom rýchlo sa pripraviť, potom sa rýchlo rozcvičiť. To všetko potreboval urobiť. A potom, keď to musel všetko urobiť, tak to urobil. Ahoj stromček! Mi prvý stromček povedal, že pôjde na cestovačku dolu. Juhu! A ja s ním pôjdem. A ja, a ja, a ja! Všetci s ním pôjdete? Áno. Tak dobre, tak... Všetci povieme doma, že si...